Pánečky, to včera co za slova bolo, Mário, najlepšie mi nebol. Serus, chlopi, serus, šidajte sebe, šidajte. Nadar. No co jak bolo na svadbe, pojďte, nebudu se bát pijany. Náš Dulem je kuzaj pijaný, aj taký problém še stal, len prečo si tak povím, mohol by si tu Miťo zablahoželať, bo narezeniny máš. Vážne. Dosť pravdy, ty mi nič nekázal, hovedo. Znáš, jak to po svadbe zabudný kus. Joj, tá všetko najlepší, že by si dlho žil aj dokej neumreš. Ďakujem. Na pokoji. Voda pohodení. Bárad na vás. No, k tomu problému, co mi si utoral, sluchaj, taká vec, ženich sa nám stracil. Nie, normálne, ženich. Ženich, ja táto dzivka me zareže, že svadba bola a ženicha už nie, tá na ženicha, no napijme še. No chlapci, takže toho ženicha by nám to spravdu trebalo nájsť. Po plánu znova bude, jak ho nenájdeme. A vedeli ho, že aj na naftky včera, ešte o polnoci, ak tankuje naftu do cudzého bicykľa, tak choľem tam bude zaš. No chlapci, pojďte na Slonavku, zoberete motor z garážu, hej. Ale nie, že budete tankovať, budete tankovať potom veľa benzínu a rumu. A nie, že budete piť rumu, chlapci. Bo co prídu šandare, ale keď co povedza, že len rum pijete, že sa čajo piči. Ale to s čajom pijete rum. Prijete tam normálne a budete hľadať ženicha. No, a jak ho najdete, tá ho donežce. A keď zbudze obľutý, tam mu dajte nový šmaty, aj nešmerdzi. Viem, keď takto šmerdzi. Mne by troška aj bľuva strebalo. Mário, nic bľuva zet, no. Ale chlapi, ty aj znáš robiť bublinky? Chlapče. To co slucháme? Prepni, hej. Môže byť? No Mário. No nič, sluchaj, poď za minúka kuknúť, co jak. Ty sa aj na pokoju pokur, pokontroluj motor, môžeš aj gumy kuknúť a uvidíme. No, pás manúka. No dobre, no. Ja si dám Marlboro. No smoking. No pač. No nič, ja to musím dať presne z gumy, geometriu spraviť. Co ešte musím zrobiť zútra? Nezabudnem na nič. Tá za všetko musím porobiť zajtra. No nič, to je tak dlho. Už mám trošku nudím jak pes. No Mária, to co bolo? Miťu, Mário, kúkaj tu. Žid mi tam jednu risku, na taníru bola. Ju nesi nác, kúkaj, jak mi žočník bolí. Joj, bar masná bola, abo ja neznám. Chlapci, nejakého ženicha me tu nikda nemali. A ešte raz tu prijete kanu z risky, vás poštuľam, jak psoch. Sluchaj, Miťu, jednu mi si zobrali do vrecka. Skúš pobehnúť nazad a vieš kus chleba. No dobra, niknejte nikto. A berme hez tady. Aj češky všetky bojní. Vieš, aký do risky u mne. No dobre, tak idú ja po chleba. Jošku, co je, ty drisku? Joj, až 2 mi žid. Jo, nesobím. Joj, tá žočník by boli cipána, že až. No tá poď. Ole, sme hestáci. Fú, ale ty ešte češší jak von, človeče. Joj, tá, tu ver. Ja, no nič, dobre, sa mi chodím vonka. Maloriskoch Mariuvci? Tá ty jaký mocný človeče. Fú. Ja ani risky nedá, ja dostanem. No, ale už si sa dobil. No, a poď, zoberme. To zaš? Stojce. Co je risky? Nie z risky? To ty ma s tým boha nesem tu. Znáte co, ja uceknem stať zjed. Na Bo... pokoju, bek sebe, všetko, to chceš. Nie, ja nesem risky, vidieť, ja ucekam hed. Ja nemačný. Čekaj, treba mi srac, ja už idem. Žočník boli, vypadni státi. Aj tebe, Mário, keď budem tebe. No, ale